to, že vieš robiť biznis, neznamená, že vieš robiť profesiu. To, že vieš robiť profesiu, neznamená, že vieš robiť biznis. A treba si pomáhať. Co tě přivedlo do Švýcarska a od kdy jsi tady? Priviedla ma manželová práca a sme tu tak 5. rok. Manžel mal potrebu trošku objaviť niečo nové, tak sme sa rozhodli ísť zo Švajčiarska, keďže sme bývali predtým v Anglicku, takže ďalší taký ten krok, reasonable, bol prísť sem. Keďže sa venuje IT, tak nám to sem prišlo také veľmi logické, lebo je to tu celkom rozbehnuté. Když jsi přišla do Švýcarska, tak si rovnou začala podnikat s vlastním salonem, nebo si pro někoho pracovala? Vlastně jaká byla celkově ta tvoje cesta? No keď som išla do Švajčiarska, už som v podstate pracovala v tejto branži, lenže sme prišli a 3 mesiace po nás prišla pandémia, takže sme veľmi nepracovali. Skôr sme sa tak nejako zoznámovali so Švajčiarskom. Začala som asi tak riadne tak pred rokom. A najprv z domu pomaličky a keď sa mi to rozbehlo, tak som si otvorila svoj vlastný salón. Podľa mňa začiatky nie sú nikdy ľahké a to si treba pamätať v každom obore. Podľa mňa mne dosť pomohlo to, že mám svojho muža, ktorý ma veľmi podporoval, pomohol mi. Mala som Ivetku z Ivet Nails a moju účtovníčku Peťku, ktorá mi veľmi pomohla orientovať sa v tomto štáte. Kde nacházíš inspiraci pro tvoření? Online. Určite online. Baby si prinášajú veľakrát svoje vlastné inšpirácie alebo návrhy. Je to také hravé, vždycky inak. Chodí k tobě do salonu i muži a doporučuješ to? Chodia, doporučujem. Chodia buď sami, alebo dokonca s priateľkou a robíme to takú zábavných niekoľko hodín spolu, robíme manikúry, pedikúry. Také grande by som povedala. A je to super podľa mňa, mali by chodiť ešte viac, lebo je to super aj z prevencie, aj zdravotne, aj mentálne. Podľa mňa je to super chodiť na nechtine. Jak těžké je získávat vlastně nové zákazníky a v čem si myslíš, že se třeba odlišuješ od ostatních? Neviem, či to je ťažké. Ja si myslím, že je to možno náročné nájsť si tú svoju správnu klientelu. Pokiaľ si chceš udržať svoje boundaries, máš svoje hodnoty a nechceš sa od nich pohnúť ďalej, tak je náročnejšie si nájsť tú svoju klientelu samozrejme. Pre mňa je dôležité si tie hodnoty udržať, takže tú klientelu si zháňam trošičku možno dlhšie, ale tí, čo už prídu ku mne, baby, ktoré prídu, tie už zostanú, lebo si fakt rozumieme. Z jakých zdrojů nejčastěji získáváš klientelu? Asi cez tú booking platform 312 a kamarátky si povedia navzájom. Jak těžké je začít podnikat ve Švýcarsku a máš třeba porovnání z nějakých jiných zemí? Nemám pocit, že to bolo náročné. Možno kvôli tomu, že som mala výbornú support group. Mala som Peťku z S1 Solution, mala som Ivet z Ivet Nails, mala som jeho muža a mala som výborné vzdelanie, ktoré príde zo Slovenska, z Ruskony. Takže pre mňa sa začínalo veľmi dobre, by som povedala. Mám porovnať, by som mala z Anglicka, ale taktiež je to tam veľmi podľa mňa príjemné, keď človek chce pracovať, tak sa robotu nájde vždycky. Jak jsi vlastně objevila společnost S1 Solutions a proč právě s námi si začala spolupracovat? Ja som oslovila Ivet Nails predtým, ako som prišla do Švajčiarska a som sa jej spýtala úprimne, či mi vie odporučiť nejakú účtovníčku, ďakujem. A samozrejme mi odporúčila Peťku, s Peťkou som sa stretla a už som nemyslela ďalej, už som nemyslela Peťka, už som bola veľmi spokojná. Povedala by som, že mi pomáha úplne vo všetkom, lebo vyslovene, čo sa týka byrokracie, ja sa nemusím o nič starať. Peťka mi vyslovene pomôže, poradí, zopakuje a niekoľkokrát, čo som veľmi vďačná. No a čo sa týka S1 Solutions, veľmi som s nimi spokojná, vždycky sú k dispozícii, radi poradia, veľmi profesionálny servis. Veľmi som spokojná.